Tu záleží na tom, aký ste, nie ako vyzeráte. Práca v Deutschmanne každého posunie k lepšiemu. Deutschmann je úspešná slovenská firma, ktorá zabezpečuje špedičné služby zákazníkom v Európe aj vo svete a teraz hľadá možno aj vás. Predstavujeme disponenta Jozefa Adama. Ľudia ako ja to na trhu práce vôbec nemajú ľahké kvôli tým predsudkom. Tu sú ale ľudia prajní, ochotní, radi pomôžu a poradia. Ak je to vaša prvá práca, alebo s ňou nemáte vôbec prax, to vôbec nevadí. Stačí počúvať starších kolegov. Tí vám radi pomôžu. Môžem tú prácu odporúčiť každému, kto chce byť úspešný. Ako vyzerá môj deň? Ráno, keď prídem do práce, si overím auta z predošlého dňa, potom naháňam objednávky, starám sa o prepravu, o nakládku, o vykládku a podávam informácie ďalej. Môj voľný čas vyzerá tak, že 4 krát do týždňa chodím do posilovne, snažím sa niekedy aj 5 krát a hlavne sa venujem svojej rodine. Som tu 6 rokov a som tu veľmi spokojný. Práve teraz prijímame nových zamestnancov. Aj vás. Tak neváhajte a ozvite sa. Deutschmann. Hýbeme svet k lepšiemu.